Tak my teď jsme s Robou Pukačem, opět těsný výsledek, ty už jsi vlastně takový mašina na výsledky 2-1 na body. Jak to vnímáš? Tak zás ma to okradli, to piče, co mám robiť? Máš ten pocit, protože po zápase každý zápasník zvedá ruce, že to vyrovnaný, abys ukázal to, že tak cítíš, opravdu to tak cítil? A diváci si počuli, jak to cítili, keď vyhlasovali ho, či pískali, a keď já jsem se postavil na klidku, čo bylo? Slyšel jsem to. A jak to bereš, když máš tolik těsných zápasů? Ale jak to mám brát, čak ma ukradli, čo mám jak brát, čo mám robiť? Čo já mám predal zbrat jak, čak rozhodcovia zase pomýlili, čo mám robiť? Jsi vlastně 13 let ve hře, minule jsme se bavili a říkal, že tvůj styl je broušený diamant. Máš pocit, že už teď je téměř dobroušen? Dobroušený nebude nikdy, ale povedz mi ty, z ústupu úderi, nahulil jsem ho v prvom kole, strhol jsem ho, jutsu, chrbat jsem mu zobral, druhý strh, vybranil jsem mu jeho strhy v klinči, kolena, lakte, povedz mi, čo mal on, čo robil on, čo za ti lúbilo? Damage, kdo hulil na konci, čo urobil on, čo sa ti lúbilo? Povedz mi, čo urobil v zápase, čo sa tebe lúbilo? Niečo, povedz mi, čo tam bolo pekné. Videl si round, keď som kopol hajky, keď som kopol zdvíha, keď som trafil koleno, strhol som ho? Videl si to? Dobrý nátlak tady z obou stran. Nicméně Míra měl obrovský tlak, jako na tom, já samozřejmě jsem to viděl taky strašně těsně a vždycky, když vyhraješ třetí kolo, tak máš pocit, že, jo, že ten zápas jde na tvoji stranu. Já vidím, že jsi z toho dosáhl jako dost nasranej, tak máš šanci od větě to potom vrátit zpátky. No v odvete, dúfam, že bude odveta, ja som si vypýtal Omboza. Stretneme sa v Bratislave. Serete to hodne teďka? Nesere ma to, lebo som múdry človek, čo mám na tom, nemôžem sa hnevať na to, čo je jasné a niekto to vidí inak, to sa mi deje celý život, ale... ale... Také bolo by, lepšie by sa mi išlo zaspávať s výhrou, ale ja viem, že som vyhral, takže mne to nemusí nikto potvrdzovať, stačí, že to viem ja s Ferom a s mojím tímom, s Boriskom, s Dendom. Takže to je v pohode. A vedia to ľudia, oni vedia, budú si pamätať. Zmenil si prípravu, šlo teďka opravdu vidieť, že to nebylo jenom to, jak sa říkalo třeba u Gábora, vždycky změna prípravy, že ti to fakt sedlo. Jak to bereš, budeš pokračovať v tom, jak to má teďka nastavený? Ešte pridám. Ferko tě trošku zradil s Gamebredem, budeš začne se kamarádit s Benem Askrenem? Ne, to je brož Ben Askren. A ještě poslední otázka, vlastně, co se tak hodně změnilo v tvojí přípravě, protože fakt šlo vidět, že ten tvůj výkon byl oproti například Jungwirtovi úplně jinde. Co byla ta obrovská změna? Palice. Hlava, v hlavě jsem to změnil, veľa věcí, veľa jsem se vyvinul, naučil za ten čas. Som človek, ktorý stále ide dopredu, aj keď som na scéne už dlho, stále sa snažím jak byť lepší a zápas od zápasu aj som lepší. A to isté pocití potom budeš v Bratislave. Díky. Díky, kámo. Tak my tady stojíme s nejlepším kamarádem Gamebreda, Masvidala a mimo jiné taky trenérem Roba Pukače. Jak ty vidíš tenhle ten sporný výsledek? Ja si myslím, že môže to vyzerať pre lajka častokrát tesné, lebo je to boj a ťažko sa v tom aj vyznať, ale pre technika alebo pre človeka, keď sa spýtate Attilu Vega alebo kohokoľvek do tej klietke stál, tak jasné, každý tým povie, že vyhral, ale od toho ja som ďaleko, my nazierame hlboko do seba, vieme si priznať veci a skrátka tu sa vyhrali dve kola z troch, vieš? A ja ako fighter ti to hovorím, že mám piči celého Roba kamaráta, tam mám Masvidala, ale proste vyhrá Robo. A jak vnímáš zmenu té jeho prípravy teďka momentálne? Nezmenil nič, podľa mňa len lepšie nastavený, že viac sa sústreďuje na fight ako taký, viac rieši tie techniky, viac má istotu podľa mňa v sebe samom, lebo to robí takto a tak. Jak moc trénujete spolu ako sparring partneri v dvojici? Často, samozrejme má iné dvojce, mal aj rôznych ľudí, ktorí sú wrestlersky na tom lepšie ako ja, alebo väčší váhovo a napodobňovali napríklad Mira Broža, to boli perfektné sparingy, kde sme sa na Robovi točili, alebo aj na mne medzi sebou, ale skrátka ide o to, že veľa. Či spolu navštevujeme nejaké tréningy obidvaja, že sa ich podielame, alebo že ho trénujem ja na strikerských hodinách. Cítíš se teďka takhle líp, když trénujete vlastně a jenom s kamarádem, který ho miluješ, teda až po Masvidalovi, tak. Ano, ale chápem tě, ano, cítím se lepší, jasné, to je jak keby, vieš, že ty robíš teraz něco a určitě, keby hráš futbal, tak nechceš to s kokotom zo školy, ale chceš to s kamarádom, který by ti dal polku desiatý a tak spolu, vieš, a darmo už jsem v tom tak daleko s ním, že myslím si, že to vidíme dobré, že to trénujeme, že správně, poctivo, že to milujeme, tento šport, tuto hru, nechcem to ani nazývat športom.
tento celý fight life, takže myslím si, že to robíme dobre a už aj keby mi niekto ukáže, že niečo zmente, tak ťažko sa mi do toho, my to musíme uznať, sme ďaleko na to a vieme posúdiť, čo je zle, čo je dobre, veď to vidíme na tých zápasoch, tie zápasy ti to ukážu. Jak aj teraz vieme, na čom zapracovať, nebolo to bezchybné, keby Robo zabere, tak jasne, že z knockoutu je, keby vládze, ale nevládal, není až tak dobrý, tak toto bude ďalší posun. Všichni známe takovou tu fight hierarchii a ty jsi přišel hodně později než Robo Pukač vlastně i třeba do té OFI. Respektuje on tvoje rady? Podle mě moc. Podle mě to není o nějakom příchodě do OFI. A tak je to podle mě o tom, jak si nazrel do reality bojového stretu. Čiže čím viac vieš bojovat a obojí, tak tým viac ťa ten, koho to zaujíma, bude počúvať. Je to prirodzené a jeho to zaujíma a myslím si, že tak ho to zaujíma. No. Preto chodí ku mne veľa trénovať. A co byla tvoje nejčastější rada, kterou si mu dával pod tím pletivem? Taková ta rada, kterou řveš pořád okolo, a to dělá. Vieš čo, úprimne najčastejšia rada moja bola to, že to vie a moja rada nebude potrebná, že je to ako autoškole, že ja som si myslím, že to trénujeme spolu tak, že riešime spolu tie náhlady, riešime spolu ten boj, aby ho pochopil čo najviac podľa seba a tam ja už ďalej nie som potrebný, keď mu poviem, jak na to, podľa mňa. A jaký je Robo jako zápasník? Má radši pozitivní motivaci, že mu řekne, že dvě kola si vyhrál, pojď to doklepat do třetího? Nebo má radši tu negativní, řekne, že prohráli jsme to, musíš zašlápnout? Pravdu. Okay. Tak jsem mu aj povedal teraz. Prvé kolo si vyhrál, nahulil si ho, druhé kolo si bol menej aktívny, to mohli dať ľahko jemu. V treťom kole ideme troška viac do toho, ak nevládzeš takedown. Spravil takedown, celé kolo Brož mal nohy hore. Boduje sa, myslím si, doteraz sa bodovalo ten zhora, doteraz sa bodoval damage, a to všetko je na našej strane, a okrem toho o signifikantnosti úderov si môžete pozrieť štatistiky, a keď mi niekto relevantný povie, že prečo vyhral druhá strana, tak ja sa s ním o tom v kľude rád porozprávam, ale nestalo sa to bohužiaľ podľa dnešných pravidel, akými MMA je. Čau. Ale myslím, že obrovský posun a regulérne z posledných zápasov vypadal Míra akoby nejvíc zbytej po zápase s Robem, takže ja si myslím, že super práce. Ďakujem veľmi pekne za tento názor, týmto si tiež nikoho nedehonestoval, ale povedal si iba podľa mňa to, čo si jak ty videl, a tie si to myslím, že Miro bol najviac devastovaný a že sa mu tie prestrelky na môjho diamantového čáva, ktorý sa v tom vedel hýbať, tak nešli. Až po Masvidalovi. Ďakujem veľmi pekne. Díky, je si krásny.